to to je cieľ útoku. Útoku cieľ. Ja prezentujem ulicu v Petržalke a nekomerciu v hudobnej nahrávke, preto stále som v tom, že hudba nekomerčného charakteru je mocná ako mocný hrom s bleskom. Pripravený útokom proti falšným umelcom, s priebaným výrazom, s komerčným obrazom, v hlave s náznakom, nechať sa ovládať človekom iba kvôli peniazom a textom, vždy písaným vašim textárom. Hanbite sa žiť týmto pre vás odkazom, lebo tam odkiaľ ja som, ste veľkým zlým snom postavený v ňom proti diablom s mikrofónom, ovládaný každý sebou a nekokotom, preto moje no není vôbec dôležité, ide o to, či vy hudbu z dola pochopíte. Ak áno, vtedy si uvedomíte, koho vidíte, za čím idete, ale ak neviete, dobre zvážte a počúvajte. Piesne protimediálne, ktoré sú úplne reálne, nami tvorené, nikdy vymyslené, stále skutočne útočné a neklamom vytvárané, jak komerčne označené, ako úplne smiešné. A tak, tvorcovia všetkej, hlavne nepravej diskotékovej hudby, choďte sa rýchlo schovať, a ak zasiahne vás z tejto veci tlak, hoci čo sa vám môže stať, radšej začnite utekať, kým môžete, alebo sa chrbtom otočte, lebo je dosť možné, že stretnutie vás s nami bude útočné, pre vás nebezpečné, ale určite poučné. No a ostatní ste pripravení na ďalší cieľ útoku zacielený, ktorý je nemilosrdný a tiež nenapadný. Tak ako tento cieľ útoku ľavou rukou napísaný a tento odkaz odo mňa z druhej strany vyjebaný. Tento odkaz odo mňa z druhej strany vyjebaný. Z druhej strany, z druhej strany. Pokračuje ruka práva v tom, čo začala ruka lava, tým vám svoj odkaz pridáva, dodáva, že falošnú tvorbu neuznáva, ale naivno naivné hlavy namotáva, na mojej stroskotáva, zamyslenosťou upáva, zaostáva, to je auto rozpávať nedáva, ja ruku len svojim osobám podávam, skutočnosťam sa odávam a komercii nepoddávam, tým, ktorý udávam, zadávam a dávam vám, tým ostávam naďalej len sebou sám, trofy mám, tak karty vykladám, teba napadám a hádam zamysleniu aj nabadám, keď výklad prekladám a faktami dokladám, môže ho pochopí sám, to nepredpokladám, preto nedbám, keď zmeny nebadám a naďalej vytváram iba veci neurčené hit parádam, pouličné hity, z ktorých každý narica dá, keď na hlavu im nová skladba padá ako kláda, vtedy ma napadá, že pleva odpadá a len zrno medzi zrno dopadom dopadá, ak tak není, je to vada z vady závada, na tvojej tvorbe rozjebaná fasada, ja na inom si zakladám rap, inak prekladám a podklad za poklad a ne za predpoklad pokladám, není hudba ako hudba, môj to však bola už pri koliske, pre mňa sudba tak ako 2002 doba, zloba a hudba od lenivo a lenivého hajtkovi čaroba, čo pravou rukou spláchne komerciu do záchoda, ak prežije, tak ju len pod lobodlom dobodá, to není náhoda ani zhoda dodám, ako to, že do komerčného sedla sám presedlať nehodlám, komercia stredla troch mladíkov z pekla, v tom sa ona zekla, jak piča vytiekla, čo do kofy splietla, druhá strana zamietla, keď hajtkovičom túto vec v pekle upiekla, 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 upiekla. Kovič 2003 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 2